nádej, ktorú prináša aj pápež František, že znovu sa pozrieť, že ako v tomto svete nejakým spôsobom pôsobiť. A v tomto som presvedčený, že keď vidím, že aj Európa nemá vlastne nič zjednocujúce v tejto chvíli. Jedine teda možno konzum, to je nejaké zjednocujúce puto, ale duchovne vo chvíli, keby, nedaj Bože, sem začali prúdiť nejaké milióny migrantov, no tak potom znovu to bude chvíľa len pre kresťanstvo ako nejaká duchovné puto, duchovná sieť. Ale k tomu asi treba aj tu na Slovensku ten druhý výraz toho, druhé pozadie toho slova, že znovu sa pozrieť na to, že čo vlastne je kresťanstvo, akým spôsobom začalo niekedy pôsobiť. A podľa mňa v tom je aj nádej, že znovu môže byť raz zjednocujúcim aj tým prvým pojmom. Čiže ja myslím, že žijeme veľmi krásny čas. Ja teda už neviem, či jak dlho, ale krásny čas víziev a to nie je nič krajšie. Jak hovoria Číňania, nie je nič horšie ako nudná doba. No.